našej strany nie je vydarený zápas, veľmi ťažký. Po tých ťažkých 5 zápasoch a 5 prehrách a po to krátkej pauze sme troška potrebovali potrénovať. Nastali nejaké zmeny v kádre. Máme dosť hráčov zranených, aj dosť kľúčových. Niečo k nám zase nové prišlo, takže bolo to veľmi rozhárané, ale na druhej strane, keď sme hrali dobre, tak sme prehrali. Dneska sme nehrali dobre, chvála Bohu, sme vyhrali. Samozrejme, každé víťazstvo poteší, aj jedno, či je po dobrom alebo špatnom výkone. Jednoducho za ten záver a tú obetavosť, za tie blokované strely, za tú snahu, moc umenia sme teda neprediedli, ale jednoducho za tú bojovnosť v poslednej tretine stiahli sme to na 3 formácie a išli sme na krv, aby sme proste ten zápas zlomili na našu stranu, aj keď sme prehrávali 2-1. A hovorím, nehrali sme pekne, nehrali sme dobre, množstvo chýb, musíme to zohrať tým, že sa to momentálne mení tá situácia v týme, ale jednoducho rátajú sa víťazstva a my sme vyhrali. Tak samozrejme, to víťazstvo poteší hlavne po tých prehrách, dodá to tých nových síl každému jednému z nás a tešíme sa už na ďalšie zápasy. Tak to býva, raz to mužstvo padá, sme dávali gól, skoro z každej väčšej príležitosti sme vedeli skoro a teraz nám to až tak nepadá. Myslím si, že nehráme až tak, že zle, dobre bránime si myslím, len nepremieniame tie šance, čo sme premieniali na začiatku sezóny, ale dúfam, že sa to zlepší a pôjdeme hore.